Pekné popoludne, sme radi, že leto trávite aj v spoločnosti televízie Košice. Dnes počas tohto horúceho letného popoludňa alebo podvečera sme sa vybrali opäť do veľmi sympatického prostredia Kultúrparku, kde to, ako môžete možno aj za mnou vidieť, žije, cvičí sa tu a o chvíľu sa tu začne aj koncert známej košickej formácie Shamrock Redheads. No pre koho známe, pre koho nie, ak nás náhodou sledujete aj takí diváci, ktorí neviete veľa o tejto kapele, tak by sme myslím, že na začiatok mohli predstaviť jednotlivých členov, takže ahojte, tak postupne sa nám teda predstavte, povedzte, že aké husle hráte v kapele. No, kto ja začne? Som Peťo alebo Sasi a hrám na husle a gitaru. Takže som sa trafila do slova, poďme ďalej. Ja mám viacej strún, ja nehrám na husle, som Tomi. Ja hrám na gitaru. Hej, a ty si ten najstarší a zároveň najnovší. Áno, áno, najnovší a zároveň najstarší. Tak, dobre, poďme ďalej na druhú stranu. Ja som Roman a hrám na klavír. Slečna. Ja som Tina a hrám na kachon. A to je čo? To je taká krásna drevená škatula, do ktorej človek búcha na miesto bicích. Za mňa. A ja som Tomáš a hrám na husle a občas na tamburinku. A tamburinka je čo? Ja tamburinka je taký perkusný nástroj, ktorým sa búcha o ruku. Zdá sa, že to máte celkom tak akože jednoduché, že ste to mohli doniesť, ukázať, že by som si to skúsila a ja, mohli by ste teda ďalšieho člena, ďalšiu babu do kapelu, nechcete? Nie, dobre, šlo by to spievačku natrebať. Treba vám spievačku? Treba. Rada spievam. Všetci to tvrdia, ale podľa nás instrumentálna časť stačí, takže... Takže nebude žiadna spievačka a stačí teda mať jednu babu v kapelu. Zatiaľ nám stačí jedna, nech je kľud. Pokoj. Už aj s jednou je toho dosť. Ďakujem, ale ďakujem ti tomu. Ale nie, dostane aj ty na priestor vyjadriť. Takže zatiaľ sa neráta so spevačkou. Sú nejaké špekulácie a tak rozmýšľame nad všetkým, ale zatiaľ si vystačíme s tým instrumentálne. A tebe je takto dobré. Ako jedinej babe, chlapci sú dobrí, sťahyčkajú. Viac menej. Čo znamená viac menej? Nebudem to definovať. Dobre, tak to možno, že niekedy inokedy, pri nejpríležitosti, keď je teda viac otvorenejší a úprimnejší. Shamrock Redheads, čo to znamená, alebo ako vznikol tento názov, kedy si sa vlastne takto nejako dali dokopy? No, my sme sa dali dokopy pred 5 rokmi, keď sme mali ísť hrať na jednu akciu, nás oslovil jeden podnik, aby sme zostavili takú skupinku nejakých ľudí, ktorí by dokázali zahrať nejaké írske pesničky, pretože mali írsky večer. No a tak sme sa narýchlo dali dokopy, skúšali sme v kočikárni a zahrali sme jeden koncert a tak sa nám to zapáčilo, že nakoniec sme si povedali, že to vyskúšame ako kapela. Nož a na koncerte sme sa volali Irish Five, keď som to ja uvádzal, ale to mi tam vymyslel taký veľmi jednoduchý názov v úvodzovkách, že Shamrock Redheads. A mne sa to tak zapáčilo, že stále som tú kapelu predstavoval ako Irish Five alias Shamrock Redheads, ale nevedel som si to zapamätať, tak som sa stále Tomiho pýtal, ako to je? Ako sa voláme? Takže ešte Tomi môže doplniť, že ako to vymyslel. Ako som to vymyslel, tak jednoducho, my sme začali s tým írskym štýlom. Teraz to už je trošku možno tak rockovejšie, nie je to úplne írske, ale v podstate je to zloženie tých dvoch slov. Shamrock, trojlistok, vlastne symbol Írska. A Redheads, tak sú tam tí ryšaví ľudia, tak sa to spojilo a je to Shamrock Redheads. Jednoduché. A ako by sme vás teda mohli možno tak žánrovo zaradiť, keď teda to už nie je číro, povedzme len ten... Veľmi ťažko povedať, ale môže Roman by sa k tomu vedel vyjadriť, on to teraz tak skúmal, takže... No, my sme dosť dlho nevedeli vlastne, že ako a kde sa vlastne by sme sa mohli zaradiť. No a tak keď sme vlastne teraz robili digitálnu distribúciu nášho CD, vlastne aj na Spotify a na všetkých ďalších tých partnerov, streamujúcich hudbu a predávajúcich, tak sme tak začali zisťovať, že teda čo máme vyplniť do tých koloniek, že ako žáner. No a tak sme prišli na to aj cez nejaké internetové stránky, že hráme world beat. No a to je v podstate taký hudobný žáner, ktorý v sebe mieša také rôzne prvky z rôznych hudobných žánrov, aj folkové napríklad a takú tradičnú hudbu s modernou muzikou, čo je v podstate presne to, čo hráme my. Čiže hráme aj z tej írskej folkovej muziky nejaké melódie, ale aj úplne z iných žánrov, dá sa povedať, a miešame to, robíme to v takom, dá sa povedať, modernejšom štýle. A hrať tú instrumentálnu hudbu, hovorili sme teda o tom, že speváka alebo speváčka nemáte, ale také nejaké náznaky to boli, že ste aj špekulovali, že áno, potom, že nie, tak... Špekulovali sme nad niečím takým, obohatiť to možno nejakého hostujúceho speváka, speváčku, aby sa vlastne
to publikum trošku očistilo, môže to ucho, aby sa očistilo, aby nepočúval len tú instrumentálnu hudbu, aby tam počul možno aj ten ľudský hlas, hej, bolo to tak, ale zatiaľ ešte na to nebol priestor. Možno ale niekedy to nevie spievať. Či nikto sa nepriznáva. Ale vedia spievať. Čo len po nejakých írskych nápojov. Potom vie každý asi. Jasné. No a teda, keď máte tú instrumentálku, hej, a neviem, že kto je u vás takým tým mozgom, že kto tvorí vlastne tú hudbu? Ono to je tak. Niekedy sa tvorilo spôsobom takým, že sme si sadli po skúške a viac menej sa improvizovalo. Momentálne to je nastavené tak, že Roman prevzal ako keby nejakú tú úlohu skladateľa. On príde s nejakým tým nápadom a už sa mi... My sa snažíme nabaliť tie naše nápady na ten jeho, asi takto je. Tá hlavná linka príde od neho, aspoň posledné skladby boli takto riešené. A následne my tam nabalíme tie svoje nápady, potom diskutujeme na skúškach a potom vznikne nejaký ten finálny produkt z toho. A ako vznikajú texty tých inštrumentálok? Lebo čo som si teda všimla, tak každá vaša pesnička má nejaký názov a keď sa tak nejako zamyslím, tak väčšinou, hej, keď má niekto nejakú pesničku, nejaký text, tak ten názov sa odvíja od toho textu. To je pocit. Niekedy to je pocit, najmä po tých írskych nápojoch. Niekedy to je, raz sme dávali o názve pesničky hlasovať na koncerte publiku. Ešte tá pesnička bola len vo fáze, keď nemala definitívny názov, tak sme dávali hlasovať, ľudia tam písali mená na papieriky a potom sme si my nejakým spôsobom zvolili toho víťaza, ten víťaz bol ešte aj odmenený, takže takto vznikla. Roman môže povedať, ako vznikla napríklad skladba Little All, hej. Tak Little All napríklad tá vznikla len z toho, že ten prvotný nápad prišiel odo mňa, tie základné akordy. No a keď sme to tak hrali a rozmýšľali sme, že aký názov teda dáme, tak ja som v tom čase mal na sebe tričko, kde bolo napísané Little Owl a nakreslená taká sova. Tak sme si povedali, že to je ten názov, hej, ktorý tomu dám. Ale ja napríklad tomu rozumiem, lebo ja mám mačku a ona sa volá Sovička. A to veľa ľudí nechápe, že ako som sa ja teda dopracovala k takémuto menu. Takže už by to ako je celkom tak dáva zmysel, že tak treba trošku mať nejakú tú kreativitu. A sú tam ešte rôzne príhody. Hej, a v podstate platí pravidlo, že stále vymýšľa názov ten človek, kto priniesol hlavnú ideu tej pesničky, takže máme rozličné názvy, máme názov Grandma Plisko Luky. To je... Hej, kto to ma teda zaujalo? to je presne ten príbeh. Presne, zavolaj Lukyho? Presne, áno, my máme psa Lukyho. No a ten nám behol do skúšobne, keď sme cvičili, tak som a za ním utekala babka, no tak som povedal, babi, zavolaj Lukyho a tak vznikol názov tejto pesničky. Takže máme veľmi zaujímavé názvy, ale... Vy by ste sa možno aj týmto mohli živiť, že vám to budú volať, keď je to interpreti, že počúvaj, nevymyslíš nejaký dobrý názov na pesničku, že nech si ju pamätali. A máte ešte, povedzme, aj ďalšie nejaké takéto príhody alebo zaujímavosti, nejaké názvy ešte, ktoré by sme mohli... Až tak veľa tých pesniček nie je. Tak v podstate, ja by som sa mohol... Ale album máte. Ale album máme, to je pravda, to je pravda. Album už máme. A ten vám vyšiel kedy? V 2016. Krstili sme ho vlastne 16. januára 2016. Správne. Dabačka. A vy v rámci tej muziky, ktorú tvoríte, ktorú hráte, tak ju hráte väčšinou kde? Väčšinou hráme v podnikoch košických. Minulé leto sme hrali na dvoch festivaloch v Čechách, boli to viac menej také folkové festivály, ale to gro je podnikoch. A kde budete povedzme v tom najbližšom období ešte teraz počas letných prázdnin? Počas letných prázdnin je to ešte otvorené, lebo sme teraz dosť rozlietaní, sme na dovolenkách, takže nie je tam nič fixne dané. Na september sa nám už vysujú nejaké koncerty, na 22. septembra by malo byť niečo. Už niečo potvrdené, ale ešte stále je to len tak štádiu jednania a tak, takže... Jasné, tak treba sledovať napríklad našu facebookovú stránku, presne aby tak. Sa poslucháči alebo fanúšikovia teda tak. Dozvedeli, že kde budete v tej najbližšej dobe hrať. A keď už otvárame napríklad aj túto tému, tak čo je možno vašou nejakou métou alebo ambíciou v rámci tej hudby, ktorú tvoríte, dosiahnuť? Lebo niektorí slovenskí interpreti, povedzme, chcú predať čo najviac albumov, niektorí chcú, aby tá ich pesnička bola, povedzme, najhranejšia v slovenských rádiach. Vy netvoríte komerčnú mainstreamovú hudbu, tak čo sú tie vaše nejaké ambície? Každý by mohol povedať asi svoju ambíciu. Uh-huh. Ja neviem, pre mňa osobne je to, aby sme čo najviac hrali, aby sme kapelu dávali do povedomia, lebo určite nie sme možno trošku známi v rámci Košíc, ale bolo by to možno treba rozšíriť niekde v rámci východného Slovenska a potom v rámci Slovenska. A určite koncertovať, možno pracovať na ďalšom CD-čku, neviem, ešte môžu sa aj kolegovia vyjadriť, aby som nech sa páči, tak začneme teda. Tak
ja som s hudbou nejak spätý už tak od malička, asi všetci z nás nejakým spôsobom. No a pre mňa je dôležité hlavne to, aby som naďalej hral, aby som nestratil kontakt s tou hudbou. A hlavne mňa odjakživa bavilo vlastne tú hudbu tvoriť, či už na gitare, alebo na klavíri, alebo na viacerých nástrojoch. Niektorí z nás aj pochádzame z takého mládežníckeho orchestra, kde sme sa vlastne spoznali a tak ďalej. Takže s tou hudbou sme tak dosť silno spätí a myslím si, že všetci by sme chceli teda aspoň na tej, povedal by som, nie profesionálnej úrovni, ale na tej úrovni, ktorej aspoň sme teraz sa dostať vlastne tak, aby sme hrali čo najviac a vlastne všetci to robíme hlavne pre radosť a pretože sa tej hudbe chceme venovať. No a len nás teší teda, že keď sa tá hudba páči vlastne aj iným. A je to hlavne pre mňa je zaujímavé aj to, že tá hudba je niečo, čo to, čo hráme, ten žáner a ten štýl, ktorý hráme, si myslím, že nie je tak rozšírený. U nás je to niečo zaujímavé, niečo možno, že nové, niečo také, takže aj to je možno tá vec, ktorá ma na tom baví. Tak pre mňa je tu zaujímavé na týchto kapelách hlavne to, že takýto žáner som nikdy nepočúvala, čiže dostať to do povedomia ľudí je veľmi, veľmi zásadná vec. A ďalšia záležitosť je, že ja som v podstate študovaný na základnej umeleckej škole, vyštudovaný klavirista. A sem som sa dostala nejakou šťastnou náhodou a veľmi ma to baví, že môžem teda skúšať hrať aj na iný nástroj. Postupne sa do toho dostávam, tak verím, že tu dotiahnem na nejakú úroveň podobnú našim skvostným huslistom napríklad. Chlapci. Ja viem, mne sa strašne páči hrať takto v plenéri, ľudia si to veľmi pochváľujú a aj nám sa to myslím páči. Už sme hrali na niekoľkých letných festivaloch a je to super zážitok hrať tak vonku. A ešte mám jednu takú súkromnú motiváciu, lebo ja som odchovaný na rock'n'role a vonku mi konečne dovolia dať trošku hlasnejšie zo svojho voláča. Konečne. Ja by som bol veľmi rád, keby sme sa s našou hudbou dostali aj do zahraničia, napríklad do Írska alebo Škótska a práve tam by som bol zvedavý na ten názor tých ľudí, Írov a Škótov na tú našu hudbu, že či im tiež pripadá Írska ako nám, lebo v podstate nám to pripadá Írske, ale ono to veľmi Írske nie je, je to také slovenské Írske, takže to by som bol veľmi zvedavý. No ja si myslím, že by sa im to páčilo. Ja som tiež, jak žil, írsku hudbu nepočúvala, zamilovala som sa, neviem, čo to je Írska, do posledného Mohikána, do soundtracku, to je aká hudba? To je Škótska, filmová. Ale má tam prvky írske, áno, to je pravda. Aha. A myslím si, že vy teda robíte niečo také podobné a naozaj, ja som o vás tiež v podstate nevedela, len takou náhodou som vás počula v jednom nemenovanom podniku a tiež ste sa mi veľmi páčili, tak ja pevne verím, že tak nejako vás objavia aj ďalší Košičania, či už v podnikoch, alebo možno aj na takýchto koncertoch, aký máte teraz pred sebou, tak utekajte koncertovať, ja vám ďakujem za rozhovor a želám vám všetko dobré, krásne. A my ďakujeme.